vďačný Bohu za jeho milosť, za jeho lásku, že aj tento rok sme mohli sa môžeme nachádzať v jeho dome modlitby. A sú toto také zvláštne dni, kde jednoducho sa usilujeme deliť lásku, kde sme štedrí, kde jednoducho sa pripomíname najviac na tie dobré veci, ktoré sa nám možno stali a aj na ten dar, ktorý prišiel z neba. Ale popri tom je to voľačo, čo je možno vzácnejšie a je to Ježiš Kristus. Pre neho sme dnes večer dneska zhromaždení a jednoducho s piesňami, s recitáciami chceme oslaviť jeho meno na taký spôsob, ako sme sa to učili, ako to vieme a jednoducho tieto dietky dali mnoho úsilia, aby sa nacvičili piesne, recitácie a jednoducho otvoríme svoje srdce, keď budeme počúvať a dovolíme, aby nás tie slova, tie recitácie, tie básne jednoducho oslovili a aby sme aj my mali z toho radosť. A jednoducho Božie slovo nám hovorí, že keď prišla plnosť času, že Boh poslal svojho syna. A narodenie Ježiša Krista nebol cieľ, konečný cieľ, ale konečný cieľ bol človek. Aby ukázal lásku ku človekovi, aby ho jednoducho spasil z hriechu. A o tom budeme dneska sa aj počuť s piesňami, s recitáciami. Takže započneme tento program a jednoducho budeme mať dobrý čas a otvoríme svoje srdcia a Pán nás požehná. Prvá kapitola od 1. do 13. verša. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bol Boh. To slovo bolo na počiatku u Boha. Všetko postalo skrze neho, a bez neho nepostalo ani jedno z toho, čo postalo. V ňom bol život, a ten život bol svetlom ľudí. A to svetlo svieti vo tme, a tma ho nezadržala. Bol človek poslaný od Boha, ktorému bolo meno Ján. Ten prišiel na svedectvo, aby svedčil tom svetle. Na to, aby všetci o tom svetle. To bolo to pravdivé svetlo, ktoré osviecuje každého človeka, prichádzajúceho na svet. Na svete bol a svet postal skrze neho. A svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a jeho vlastní ho neprijali. Ale všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími. Tým, ktorí veria v jeho meno, ktorí nie z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha sú splodení. Amen. Ale anjel jej povedal, neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha a hľa, počneš v živote a porodíš syna a nazvieš jeho meno Ježiš. Ten bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. A Pán Boh mu dá trón Dávida, jeho otca, a bude kráľovať nad domom Jakubovým až na veky, a jeho kráľovstvu nebude konca. Lukáš 1:30-33. Amen. Mocné svetlo. Nad Betlehemom svetlo mocné svieti, hviezda žiarivá. Dieťa v plienkach obvenuté, v jasličkách tam spočíva. Dieťa, krásne dieťa, sveté, prišlo z neba božský kvet, aby lásku vykúpilo na Golgote hriešný svet. Kto tú milosť, kto tú lásku ľudskou rečou vykúpi? Vítajte ho, klaniajte sa, poctu vzdajte Kristovi. O keby som ho nadovšetko celým srdcom miloval. Amen. Izajáš 9:6. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný a kniežatstvo bude na jeho pleci a nazvu jeho meno. Prediný radca, silný Boh, udatný hrdina, Otec večnosti, knieža pokoja. Amen.
Matúš, 2. kapitola od 1 do 11. A keď sa narodil Ježiš v ľudskom Betleheme za dní kráľa Herodesa, tu hľa mudrci od východu slnca prišli do Jeruzalema a hovorili: Kde je ten narodený kráľ židovský? Lebo sme videli jeho hviezdu na východe slnca a prišli sme sa mu pokloniť. Ale keď to počul kráľ Herodes, zľakol sa aj celý Jeruzalém s ním. A zvolal všetkých najvyšších kňazov a učiteľov ľudu a vypytoval sa ich, kde sa má Kristus narodiť. A oni mu riekli: v ľudskom Betleheme, lebo tak je napísané skrze proroka: a ty, Betleheme, zem Judova, nijako nie si najmenší medzi vojvodami Judovými, lebo z teba mi vyjde vodca, ktorý bude pásť môj ľud Izraela. Vtedy Herodes povolal tajne mudrcov a dôkladne sa ich vypýtal na čas hviezdy, ktorá sa im ukazovala. A pošľúc ich do Betlehema povedal: Idte a dôkladne sa povypytujte o tom dieťatku, keď nájdete, dajte mi o tom zvesť, aby som i ja prídu poklonil sa mu. A oni, vypočujúc kráľa, odišli. A hľa, hviezda, ktorú boli videli na východe slnca, išla pred nimi, až prišla a zastála nad miestom, kde bolo dieťatko. A zazrúc hviezdu, preveľmi sa zaradovali. A keď vošli do domu, našli dieťatko s Máriou, jeho matkou, a padnúc skláňali sa mu a otvoriac svoje poklady obetovali mu dary, zlato, kadivo a míru. Amen. Ťarcha hriechu. Narodil sa nám Spasiteľ v meste Betleheme. Poďme k nemu, ktorý veľkú ťarchu hriechu nesieme. Veď on z neba aj zostúpil na túto zem, dolu k nám, by nám cestu tá uvoľnil do perlovaných krásnych brán. Anieli sa radujú z jeho narodení. Zaspievali Bohu chvály, že dal ľuďom spasenia. K tomu zboru anielskému pripojme sa i my. Sláva Bohu na výsostiach, pokoj ľuďom na zemi. Amen. Jan 3. kapitola od 16. do 21. veršíka. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. Kto verí v neho, nebude odsúdený, ale ten, kto neverí, už je odsúdený, lebo neuveril meno jednorodeného syna Božieho. A to je ten súd, že svetlo prišlo na svet a ľudia viacej milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Lebo každý, kto robí zlé, nenávidí a nejde k svetlu, aby neboli zjavené jeho skutky, aby neboli trestané jeho skutky. A ten, kto činí pravdu a ide k svetlu, aby boli zjavené jeho skutky, že sú vykonané v Bohu. Amen. Splnený sľub, čo Boh zasľúbil pred vekmi padlému človekovi, čo dal zvestovať padlému hriešnikovi. Hľa, teraz to uskutočnil a dávny sľub splnil. Daroval nám svojho syna, v ňom zahľadená je nám vina. Na betlehemských poliach praví anjel pastierom: Nebojte sa Božej slávy, veď je ona nám svedkom, že Bohom sľúbený a dávno čakaný Ježiš vykupiteľ sveta je už narodený. Sláva Bohu na výsostiach, v ľudoch zasľúbenie, po všetkých svetách končinách anielský spev to znie. Tak aj my spievajme a Krista vítajme, za dar nevyslovný Bohu sa zavďačme. Amen. Dieťatko milé, matky do nás.
kapitola od 8. do 15. verša. A pastieri boli v tom istom kraji, nocujúc na poli a zamienajú sa po strážach, strážili v noci nad svojim stádom. A hľa, razom sa postavil anjel Pánov vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila a báli sa veľkou bázňou. Ale anjel im povedal, nebojte sa, lebo hľa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ, ktorý je Kristus, Pán v meste Dávidovom. A toto vám bude znamením. Nájdete nemlúňatko zavinuté v plienkach a ležiace jasľach. A zrazu sa zjavilo sa anielom množstvo nebeského vojska, chváliacich Boha a hovoriacich. Sláva na vysostiach Bohu a na zemi pokoj, ľuďom zaľúbenie. A stálo sa, keď odišli od nich anieli do neba, že si povedali mužovia, tí pastieri. Nože poďme až do Betlehema a vidíme, čo sa to stálo, čo nám to oznámil Pán. Amen. Ajľa, Boh poslal svojho syna, s ktorým prišla pomoc záchrana. V synovi človeka zjavil sa Boh sám, aby sme ho poznali a milovali. Verili mu, poslúchali ho a nasledovali. V ňom je daná milosť odpustenie, v ňom nám hriešným dané spasenie. A predsa tu ešte slzí bôľ nepokoj. Svet pre knieža pokoja nemá miesta. Nechcel by panoval on, pravda cesta. O ľudu môj, príjmi knieža pokoja lásky, bolesti tak zhoj. Nech sú i pre nás tieto sviatky, drahé, sveté, požehnané. Amen. Titova 2. kapitola od 11. do 14. veršika. Lebo sa zjavila milosť Božia spasiteľná všetkým ľuďom, ktorá nás vyučuje, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetskej žiadosti a aby sme rozumne a spravodlive a pobožne žili na tomto svete. Očakávajúc blahoslavenú nádej, príchod slávy veľkého Boha, nášho spasiteľa Ježiša Krista, ktorý dal sám seba, aby si nás vykúpil od každej nepravosti a očistil sebe ľud zvláštnych horlivých dobrých skutkov. Amen. Záchrana. Keď stratili sme všetko a vôkol bola noc, tu prišlo Božie slovo nám z neba na pomoc. Zem si za sídlo zvolil ten svätý Boží syn, by rany naše zhojil, sňal breme našich vín. Tu žil a znášal biedu a potom život dal pre spásu všetkého ľudu, ktorý toľko miloval. Sláva na výsostiach Bohu, že človek nie je stratený. Pán Ježiš pokoj nesie ľudu a všetky hriechy odpustí. Amen. Všetkých sa spasí
radosným spevom vianočným slávme deň svojho Pána za cestu, ktorá v Ježiši bola nám ukázaná. Je ona cesta trnistá, úzka a hrbolatá, kráča však po nej Spasiteľ a preto nám je svätá. Po tejto ceste chceme ísť, statočný malí, bodaj vo svojej milosti, aby sme vytrvali. Amen. Je spásy pre radosná zvesť, posvetná končina. Ježiš Kristus sa narodil, radosná to novia. O, počujte moji milí tú radosnú novinu. Priblížte sa aj vy k nemu, dajte srdce jemu. On je už nie v maštári, príjmte kráľa večnej slavy. A keď ho vy príjmte, život silou v ňom nájdete. Amen. Jánova 4. kapitola od 9. veršika do 16. V tom sa zjavila láska Božia v nás, že svojho syna jednorodeného poslal Boh na svet, aby sme žili skrze neho. V tomto je láska, nie že by sme my boli milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako smierenie za naše hriechy. Milovaní, ak nás Boh tak miloval, aj my sme povinní milovať jeden druhého. Boha nikto nevidel. Keď milujeme jeden druhého, Boh zostáva v nás a jeho láska je v nás dokonaná. Potom známe, že zostávame v ňom a on v nás, že nám dal zo svojho ducha. A my sme videli a svedčíme, že Otec poslal syna za spasiteľa sveta. Ktokoľvek vyzná, že Ježiš je syn Boží, Boh zostáva v ňom a on Bohu. A my sme poznali a uverili lásku, ktorú má Boh v nás. Boh je láska a ten, kto zostáva v láske, zostáva Bohu a Boh v ňom. Amen. Všetkým ľuďom. Oj, už tu zas vianočný čas. Z nebeských krás zaznieva hlas. Buď radosť všetkému ľudu.
Hľa nebies kráľ sa dieťatkom stal, zľutoval sa a seba dal za ľudský hriech a biedu. Oj už tu zas vianočný čas, čuj z neba hlas, zas rajský kvás a radosť všetkému ľudu sa zvestuje a zjavuje. Boh synovi svojom, že všetkým ľuďom odpustí hriech a biedu. Pod hviezdnym nebom anielský hlahol do ruchu sveta zaznieva zas, rozpieva vrchy, znáša sa nadol. Pridajme k chvále imi svoj hlas. Amen. Túžba. Keď by som cestu poznala, ešte dnes by tá bežala. Kde sa Ježiš narodil, v jasličky sa položil. Vzala by ho do srdiečka, toho Božieho synáčka. Tam by som ho zatvorila a von nikdy nepustila. Utekať, vravela mi matka moja, že tie jaslie i dnes stoja. Tam, kde Ježiša prijali, kde mu srdcia odovzdali. Utekať chcem ja k nemu a odovzdať srdce jemu. V mojom srdci nech sa zloží, on ma príjme, neodhodí. Poďme všetci k jasliam jeho, celým srdcom verme v neho. Verme, že je náš spasiteľ, našich hriechov vykupiteľ. Hriech odpustí, vinu zahladí, večným životom nahradí. Amen. Jan 14, 1-4. Nech sa neľaká vaše srdce. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo, tak povedal by som vám to, pretože vám idem prihotoviť miesto a keď odídem, prihotovím vám miesto, zase prídem a poberiem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. A kam ja idem, viete, aj cestu viete. Amen.
Takže privádzame ku kraju tentoká program, ktoré mali deti. A verím, že jednoducho sme si nabrali dobré veci, ktoré sme počuli do našich srdc. A je to tá zvláštna jednoducho vec, že Ježiš prišiel pre nás práve kvôli nám a dal svoj život za nás. Ježiš neostal malý, ale jednoducho vstúpil do svojej služby, konal svoju službu, pomáhal ľuďom, uzdravoval ľudí a ukazoval, že je to nádej pre každého človeka, že je to jednoducho spôsob výjsť z hriechu, že človek nemusí zostať istý,
ale jednoducho, že môže mať ten život večný v Ježišovi Kristovi. A za to sme mu naozaj povďační, lebo kvôli nám prišiel. A teraz každý človek, ktorý verí v Neho, môže mať nádej na ten budúci večný život. On neostal ani malý, neostal ani v hrobe, ale živý je Pán pánov a je kráľ kráľov a dnes môže žiť v každom jednom srdci. A práve teraz pôjdu dietky do nedeľnej školy, aby dostali darčeky. Môžete dietky ísť. A my budeme pokračovať so službou, budeme chváliť nášho Pána, budeme počúvať Božie slovo a otvoríme ešte svoje srdcia, aby sme jednoducho prežili Pána dnes na tomto mieste.